Ahojte priatelia, tak sezóna už končí, mám tu september, to je môj skleníček, zavrieme, no, tuto boli rajčiny, tie som vytrhal, no tu ešte nejaké sú, no a stredom boli nasadené takto uhorky, toto sú konkrétne šalátovky, ale už prestali skoro úplne rodiť. Zrazu chytili aj pleseň. Nestriekal som a priznám sa, ten postrek z droždia som vlastne nestihol. No a teraz by som to chcel trochu zachrániť, čiže obstriehať tie uhorky, tie suché listy a troška ich poskracovať a možno, že začnú kvitnúť a budú nové ešte. No a chcel by som predĺžiť to obdobie záhrady a môj cieľ je vlastne to tak spraviť, že tu budeme vlastne zbierať aj január, aj február, aj marec, tak kvázi urobiť tú takú zimnú záhradu alebo ten tzv. Ruský skleník. Tak uvidím, ako sa mi podarí ten zámer. To je prvé video. A zatiaľ tu mám vlastne takéto cukety, ktorým sa tu celkom začína dariť. Tie vonka už prestávajú rásť. Tieto tu rastú, pokračujú, takže takéto krásne cukety sú tu. No, takže zatiaľ sa s vami lúčim, priatelia. A ahojte.